Milé deti, dobrý deň. Volám sa Anna Petrášová a dnes budeme spolu na hodine matematiky. Na dnešnej hodine máme spracovanie merania miery, meranie dĺžky a hmotnosti. Ľudia od pradávna merali, kupovali si látku, chceli vedieť, ako ďaleko je z jednej dediny do susednej dediny. Najprv merali podľa častí tela. Podľa piadi, lakťom, stopou, siahou a palcom. Zistili, že to nie sú presné miery. Prečo? Čo myslíte prečo? Preto, lebo časti ľudského tela nemáme všetci isté. Niekto má kratší lakeť, druhý dlhší a tak ďalej. Preto sa ľudia dohodli na rovnakej miere a nazvali ju meter. Najprv si zopakujeme trošku, ktoré sú základné jednotky miery. Základná jednotka na meranie dĺžky je meter. Na meranie používame meradla, ako čo je zvinovací meter, skladací meter, krajčírsky meter, pravítko a meracie pásmo. Na meranie menších dĺžok používame menšie jednotky ako meter, a to sú 1 decimeter, označujeme ho dm, 1 centimeter, označujeme ho cm, aj 1 milimeter a označujeme ho 2 m, znamená mm. 1 meter má 10 decimetrov, 1 meter má 100 centimetrov a 1 meter má 1000 milimetrov. Pred nami máme jedno pravítko, na ktorom sú určené, označené 1 milimeter, 1 centimeter a 1 decimeter. Z tohto vidíme, že 1 centimeter má 10 milimetrov, 1 decimeter má 10 cm a 1 decimeter má 100 mm. Znamená 1 cm, 10 mm, 1 decimeter má 10 cm a 1 decimeter má 100 mm. Ako sa premieniajú jednotky z väčších na menšie? 3 decimetre. Koľko je to milimetrov? Ak vieme, že 1 decimeter má 100 mm, znamená vynásobíme 3 krát 100 a dostaneme, že je to 300 mm. Ďalej máme nasledovnú úlohu 2 decimetre 6 cm. Ako to premeníme na milimetre? Čo to znamená? Ak vieme, že 2 decimetre, vlastne, že 1 decimeter má 100 mm, znamená vynásobíme 2 krát 100 mm plus 1 cm má 10 mm, zapíšeme to 6 krát 10 mm. Vynásobíme to a dostaneme, že 200 mm plus 60 mm sa rovná 260 mm. Ako sa premieniajú jednotky z menších na väčšie? 300 mm, koľko to bude centimetrov, koľko to bude decimetrov? Tu máme opačne teraz, ak vieme, že 1 cm má 10 mm, podelíme s 10 a dostaneme, že je to 30 cm. Koľko je to decimetrov? 1 decimeter má 100 mm, tak podelíme číslom 100 a dostaneme, že je to 3 decimetre. Na meranie väčších vzdialeností používame väčšiu jednotku miery ako meter a je to kilometer. 1 kilometer má 1000 metrov. Kilometrami sa vyjadruje dĺžka cesty alebo výška, na ktorej letí lietadlo.
Znamená, tu máme novú jednotku, ktorá je väčšia ako meter. Je to kilometer a značka je km. Nasledujú nám úlohy. Prvá úloha znie, napíš v milimetroch. Máme úlohy. No, potrebné je napísať v milimetroch. Nech sa páči. Za chvíľočku urobíme to. Ako budeme premieňať do milimetrov? Vždy pochádzame od toho, že koľko má 1 cm milimetrov. Ak má 1 cm 10 mm, znamená, vynásobíme s číslom 4 a to znamená, že 4 cm budú 40 mm. 3 cm, to bude 3 x 10, to bude 30 mm. Nasledovná úloha 5 decimetrov. Rozmýšľame, koľko má 1 decimeter milimetrov. 1 decimeter má 100 mm. Znamená, vynásobíme 5 x 100 a to bude 500 mm. Nasledovná úloha 7 decimetrov. Decimeter má 100 mm, znamená 7 x 100 bude 700 mm. Nasledovná úloha 3 decimetre a 2 cm. Znamená, to bude vynášať 320 mm. 1 decimeter, ak má 100 mm, máme 3 decimetre, to je 300 a 1 cm je 10 mm, znamená, že je to 20, takéto sčítame, je to 320 mm. Nasledovná úloha 1 dm 8 cm. Znovu, znamená, premieňame, hľadíme. 1 dm má 100 mm a 8 cm, znamená 1 cm, ak má 10 mm, to bude 180 mm. 4 cm a 2 mm. Koľko je to milimetrov? Vynásobíme, znovu pochádzame od toho, o základnej, znamená jednotky, že 1 cm, ak má 10 mm, že to bude 4 x 10 plus 2 mm, znamená, že je to 42 mm. Nasledovná úloha 9 cm, 1 mm, to je 91 mm. Aj máme posledný riadok, 2 decimetre, 3 cm, 1 mm. Koľko je to milimetrov? Znamená, 1 decimeter, ak má 100 mm, krát 2, to je 200. 3 cm, to budú 30 mm. Aj pričítame 1, znamená, že je to 231 mm. Máme nasledovnú úlohu. Tu sme premieniali na menšie jednotky a teraz budeme vyjadrovať na väčšie jednotky. Máme 780 mm, koľko je centimetrov, 800 cm, koľko je to decimetrov alebo metrov, 480 cm, koľko je metrov, 140 cm, koľko je decimetrov, 700 mm, koľko je centimetrov alebo decimetrov, 650 mm, koľko je to centimetrov, 720 cm, koľko je decimetrov, aj posledný riadok 830 decimetrov, koľko je to metrov. No, môžeme si skontrolovať. Znamená 780 mm, koľko je to centimetrov. Ak má 1 cm 10 mm, to znamená, že 780 mm je 78 cm. 800 cm sa rovná 80 decimetrov, alebo bude to 8 metrov. 480 decimetrov bude 48 metrov, 140 cm bude 14 decimetrov, 700 mm bude 70 cm alebo
7 decimetrov. 650 mm sa rovná 65 cm. 720 cm bude 72 decimetre. I posledný riadok 830 decimetrov je 83 metre. Znamená, pochádzame od tých základných, že 1 cm má 10 mm, 1 decimeter má 100 mm. Máme nasledovnú úlohu, vypočítaj. 1 meter minus koľko bude 39 cm? 1000 mm minus koľko cm je 50 cm? 1 km minus 720 metrov je koľko metrov? 320 mm minus koľko milimetrov je 1 decimeter? 4 decimetre plus koľko decimetrov je 1 meter? Aj posledný riadok. 57 cm, koľko je to milimetrov? Koľko milimetrov sa rovná 1 meter? Pri takýchto úlohách, keď máme rozličné miery, musíme si premeniť na isté miery, aby sme mohli odčítať alebo sčítať. Znamená, my máme tu 1 meter a výsledok je 39 cm. Čo urobíme? 1 meter premeníme na centimetre. Znamená, 1 meter má 100 cm, tak od 100 cm máme odčítať nejaké číslo, aby sme dostali 39 a to bude 61 cm. Tu máme 1000 mm minus koľko cm sa rovná 50 cm. Čo tu urobíme? Máme 1000 mm. 1000 mm premeníme na centimetre a to bude 100 cm. Koľko cm máme odčítať od 100, aby sme dostali 50? Je to 50 cm, znamená 1000 mm minus 50 cm sa rovná 50 cm. Ďalej nasledovný riadok, 1 km minus 720 m sa rovná koľko metrov? Znovu túto väčšiu mernú jednotku si zmeníme na metre. Ak vieme, že 1 km má 1000 m, odčítame, znamená 720 metrov a dostali sme výsledok, že je to 280 metrov. Tu máme isté merné jednotky. 320 mm minus koľko milimetrov je 1 decimeter. 1 decimeter musíme premeniť na milimetre. 1 decimeter má koľko milimetrov? Áno. Máte pravdu, 1 decimeter má 100 mm. Znamená, že aby sme dostali 1 decimeter, musíme odčítať 220 mm. 320 mm minus 220, to je 100 mm, a to je 1 decimeter. Nasledovná úloha, 4 decimetre plus koľko decimetrov sa rovná 1 meter. Znovu premeníme. 1 meter má koľko decimetrov? 1 decimeter má 10 decimetrov, znamená, tu pričítame 6 decimetrov. Aj nasledovná úloha, posledný riadok. Máme 57 cm plus koľko milimetrov sa rovná 1 meter. Musíme premieňať. 57 cm je koľko milimetrov? Je 570 mm, znamená, musíme pričítať 430 mm. Dostaneme 1000 mm a to, keď premeníme, je 1
metar. Nasledovná úloha. Ceruzka bola pred strúhaním dlhá 13 cm 7 mm a po strúhaní bola kratšia o 27 mm. Aká dlhá je teraz? No, no, máme jednu ceruzku, ktorú zastrúhame. Dlhá je 13 cm 7 mm a keď sme ju po strúhaní, znamená keď sme ju zastrúhali, ona bola kratšia o 27 mm. Aká je ona teraz dlhá? Zapíšeme výraz. Ale vlastne najprv si zmeníme, premeníme centimetre do milimetrov a dostaneme 13 cm aj 7 mm, že sa rovná 137 mm. A potom si zapíšeme výraz, ktorý znie 137 mm minus 27 mm, vypočítame a dostaneme, že je to 110 mm. Aj na základe toho sme dostali odpoveď, aká je tá ceruzka teraz dlhá. A sme už spomínali, že pri slovných úlohách píšeme aj odpoveď, tak si aj zapíšeme, že teraz je dlhá 110 mm a to ešte môžeme premeniť aj na centimetre, znamená, že je to 11 cm. Doteraz sme sa rozprávali o meraní dĺžky a teraz sa oboznámime o meraní hmotnosti. Hmotnosť je množstvo niečoho, každé teleso alebo predmet má hmotnosť a ona sa meria prístrojom, ktorý sa nazýva váška. Znamená, vidíme, máme tu jablka, paradajky, máme tu múku, cukor, máme tu ošípanú. Znamená, všetko to má svoju váhu a všetko sa to meria. Meriame ho prístrojom, ktorý sa volá váška. Taktiež sa aj my, ľudia, meráme. Váhy môžu byť rozlišné, máme dvojramené, kuchynské, obchodné. Lekárnická váha môže byť, lekárska váha, osobná váha, ktorú každý doma máme. Aj máme váhy na meranie hmoty motorových vozidiel, ale sú tu ešte aj druhé váhy. Základná jednotka na meranie hmotnosti je kilogram. Označený znamená kg, to je jeho znamienko. Jednotka na meranie hmotnosti tisíckrát menšie od kilograma je gram. Označujeme ho písmenkom g. Znamená, 1 kilogram má 1000 gramov. Jednotka na meranie hmotnosti tisíckrát väčšie ako kilogram je tóna. Označujeme ju písmenkom T. Jedna tóna má 1000 kilogramov. Máme tu úlohu, ktorá znie zorať po veľkosti od najmenšej po najväčšiu hmotu. Máme 1000 kg, 350 g, 12 tónov, 860 kg, 1000 g. Treba ich zoradiť od najmenšej po najväčšiu hmotu. Znamená, eliminujeme, hľadíme najprv, ktorá je najmenšia a potom radom cestou eliminácie vypíšeme, ktoré, aké bude poradie, ktorá je tu najmenšia hodnota. Čo má tu najmenšiu hmotu? Ktoré je to číslo? No, môžeme si to preveriť, skontrolovať. Najmenšiu hmotu má, je to 350 gramov. Po nej nasleduje 1000 gramov, 860 kilogramov, 1000 kilogramov, aj zostalo nám ešte 12 tón. Doplň prázdne miesta tak, aby rovnosti boli pravdivé.
Номина маме дополнич годноти, аби сме достали наследовне вислетки. Номина, а знову, аби сме випочитали, мусиме пременич на исте мерне једнотки. Номина, ак маме ту 340 грамов, а виследок је 1 килограм, так розмишљаме. Мусиме веђаји колко 1 килограм ма грамов, знамена 1 килограм ма чисиц грамов, а до чисиц грамов знамена хиба 660 грамов. 285 килограмов плюс колко је 1 тона, колко нам ту хибе до тоње? Вјеме, же 1 тона ма чисиц килограмов, знамена же хибе 700, ага, хиба состала, же не је ту тона, ма бић килограм. 750 килограмов. 715 килограмов. Хиба состала. Маме наследовни приклад. 146 тонов минус. Колько? Саровна 32 тони. Ту маме две исте мерне једнотки. Также, то буде число 114 тонов. Наследовна. Колько треба грамов додать, аби сме достали 1 килограм. 1 килограм ма чисиц грамов, знамена, допишеме 755 грамов. Колько килограмов треба додать, аби сме мали 1 тону? 1 тона ма чисиц килограмов, знамена, буде то 270 килограмов, плюс 730 килограмов је 1 тона. А и последний рядок. 436 тонов плюс колько је 818 тонов? На, то је 382 тони. Наследовна улога. Предајди бол 1 килограм лјескових оријешков. Један ђем предали 380 грамов, а други 430 грамов. Колко оријешко зостало предајњи? Назно мусиме веђаји колко 1 килограм ма грамов. Један килограм ма чисиц грамов, поставиме си вираз, ктори знје. Чисиц грамов минус, знамена, један ђен предали 380, а други 430 грамов. Кеч то випочитаме, достанјеме 620, знамена, ту маме операцију, очитање, так иђеме радом, ако сме се то уже учили, же, ке маме исте знамјенка, знамена, же иђеме радом, 620 минус 430, очитаме, достанјеме, же, то 190 грамов, знамена, достали сме отповедь, колко орешков зостало предајњи. Ако сме уж поведали при словних улогах, мусиме дбаћ на отповедь, а отповедь знје. Предајњи зостало 190 грамов оријешков. Маме наследовну улогу. На образку је вага, а кухмоту ма врецушко. Видиме, маме ту вагу, маме ту заважје, ктори ма годноту 500 грамова, треба учить колко тото врецушко ма, ако оно ма годноту. Давеће позор, тото је вашка, гляђиме ако она стоји. Знамена, врецушко ма колко? Врецушко буде мать 500 грамов. Видиме, же кеђе вага в ровноваге, знамена, же ај лјава, ај права страна мусија мать исту годноту. Зопакујеме си, чо сме на днешној године робили. Знамена, једнотки на мерање длошки су милиметер, центиметер, дециметер, метер, километер. Меншије једнотки од метра су знамена милиметер, центиметер, дециметер, а већије је километер. 1 метер ма 10 дециметров, 100 центиметров, а чисиц милиметров.
1 kilometer ma 1000 metrov. Jednotky na meranie hmoty sú gram, kilogram, tóna. Gram je menšia od kilogramu, a tóna je väčšia. Znamená 1 kilogram sa rovná 1000 gramov a 1 tóna sa rovná 1000 kilogramov. Zostala nám tu jedna takáto úloha. Máme tu mister kilogram. Treba učiť, koľko tento mister kilogram má, akú má hmotu. Čo urobíme? Sčítame všetky jeho merné jednotky, hmoty. A urobíme to na tento spôsob. Nevidíme tento mister kilogram, koľko on to má, akú hmotu. Zapíšeme to. 8 x 125 gramov plus v zátvorky 4 x 250 gramov plus v zátvorky 2 x 500 gramov. Vynásobíme v každej zátvorky. V prvej zátvorky 8 x 125 gramov dostaneme, že je to 1000 gramov. V druhej zátvorky 4 x 250 gramov je 1000 gramov. Aj v tretej zátvorky máme 2 x 500 gramov, že je to 1000 gramov. Popremieňame tieto gramy na kilogramy a zistíme, že tento mister kilogram má 3 kilogramy. Na záver ešte máme tu zaujímavosti. Modrá veľryba má najväčšiu telesnú hmotnosť a je najdlhšia medzi živočíchmi. Ona môže mať 200 tón. Vidíme, aká je veľká. Znamená, je to najväčší živočích. A po ňom nasleduje africký slon, ktorý môže dosiahnuť hmotnosť 7 tón. Milí žiaci, to by bolo všetko na dnes. Vidíme sa na nasledovnej hodine. Pozdravujem.